Prvýkrát sa na Slovensku predstavuje medzinárodný divadelný súbor Divadlo večných hodnôt. Divákom priblíži najvýraznejšie ženské postavy zo Shakespearových diel. V Bratislave dnes hrali pre žiakov stredných škôl a na želanie učiteľov bolo predstavenie v angličtine bez prekladu. Divadlo večných hodnôt zoskupuje profesionálnych umelcov z rôznych krajín, ktorí uvádzajú pôvodné hry a adaptácie diel Shakespearea, Moliera či Blakea. Na Slovensko prišli s inscenáciou Shakespearove ženy, kde sa hlavné hrdinky ako Ofélia, Jana z Arku či Lady Macbeth konfrontujú so samotným Shakespearom. Celá hra je rečou žien, ktorá je veľmi emotívna. Chceme ňou otvoriť srdcia, aby sme pochopili skutočné kvality žien, lebo v skutočnosti sú to práve ženy, ktoré majú v sebe silu udržať túto spoločnosť. Nakoniec oni od malička vychovávajú mužov. Tým, že je to v jazyku anglickom, sa stalo veľmi zaujímavé aj pre našu mládež a boli sme veľmi milo prekvapení, keď sme ponúkli toto predstavenie na našich školách, tak vo veľmi krátkom čase sme museli pridávať ešte jedno vystúpenie, lebo ten záujem bol obrovský. Medzinárodný súbor vystupuje po celom svete od Ameriky až po Čínu už 18 rokov a venuje sa aj vzdelávaniu mladých ľudí. V Bratislave si pedagógovia vyžiadali predstavenie bez titulkov. Je to taký mix jazykov, kde citujeme aj z diela Shakespearea, ale používame aj súčasný jazyk, aby sme sa dostali do prítomnosti a hovoríme ním viac o charaktere hlavných hrdiniek. Never anymore shall we be from the hills, near the river, or in any of my cities. Nie je to len o tom naučiť sa anglický jazyk, ale dostať sa na inú úroveň chápania. Pre mňa je veľká výzva, aby ľudia pochopili obsah bez toho, aby rozumeli slovám, a to cez svoje vnútorné vnímanie a pocity. Ja som z nemeckého bilingválneho gymnázia, ale akože máme posilnenú nemčinu, aj angličtinu samozrejme. No a teda rozumel som akože niečo, boli tam aj také vtipnejšie scénky, pri ktorých som nezachytil moc veci, ale samozrejme bolo to také, že som rozumel, čiže mal som z toho určite niečo. Študujeme na súkromnom gymnáziu, takže po anglicky vieme celkom dobre, takže myslím si, že to bolo dobré. Divadlo večných hodnôt sa okrem Bratislavy predstaví aj v Banskej Bystrici a Dunajskej Strede. Patricia Pružinská, RTVS. A na záver ešte večerný program. Jednotka o chvíľu pozýva na skutočný príbeh spievajúcej mníšky Usmievavá sestra. Dvojka otvára večer dokumentárnym cyklom Slová, ktoré zmenili svet. Kolegovia v rádiu FM sa budú venovať umeniu v magazíne Živé mesto FM. Prežite príjemný večer. Dovidenia. Dovidenia zajtra.